Máme tu ďalší diel čítania s Monikou. Dnes si prečítame Azraelovu knihu, teda nie celú, samozrejme iba jednu kapitolu. A Bože, tu sú napísané tie rímskymi. Napríklad tu je 12, OK. Dobre, dajme tomu len do 15, že by sme úplne... To bude stačiť. Dobre. Trináctka. Dobre. Tu sú celkom dlhé tie kapitolky. Počkaj, tu je... Aha, tu je 12, tak som to nejak preskočila. Je to dobre. No, Diana. Myslím, že tá kniha bola napísaná v podstate, áno, z dvoch perspektív, Liam a Diana. Diana je v podstate ako čert a Liam je ako, on je boh, aniel, boh. A ona je taká, akože mala by byť zlá postava, ale je to enemies to lovers, proste mne sa to veľmi páčilo. Book of Azrael, Azraelova kniha, má to aj peknú oriesku. Dvojku myslím, že by sme mohli niekedy teraz už očakávať, dúfam, lebo to bolo skvelé. Mne sa to veľmi páčilo. Škoda, že to nebolo viac spicy, to by som akože privítala. To proste patrí k životu. Čo? Tak aj do kníh. Keď je tam láska. Mám krivo ten cop, to sa mi zdá. A už teraz si nepamätám, boli tam nejakí draci. Už je to nejaký polrok. A ona je drak, sa mi vidí, že sa vie premeniť na draka. A že ona je taká dračica. Dračice. Dobre. Nie je to nejak strašne dlhá kapitola. Neviem vôbec, kde sme teraz, ale je to z začiatku, takže ešte bude ona na tej zlej strane v podstate. Oni budú hľadať tú knihu. Ona má v podstate milenca a šéfa, ktorý ju zneužíva a ktorý jej káže niečo. Hej, že majú hľadať proste tú Azraelovú knihu a ona bude donútená sa spolčiť s nepriateľom v podstate, ale to je Liam a on je boh. No a sú tam nejaké ich problémy, samozrejme minulosť nejaká. Jemu hovoria ničiteľ svetov, čiže v ňom drieme akože veľa sily, ale tiež dosť akože on bojuje sám so sebou a má v podstate psychické problémy. A ona tiež. Takže kapitola 13, Book of Azrael, teda kniha Azraelova z Dianinej perspektívy. Nemám ani potuchy, koľko prešlo dní. A či to vôbec boli dni. Celý čas som cítila len bolesť. Neustále sa pýtal rovnaké otázky. Ja som mu na ne neodpovedala a vtedy prišlo pálenie. Aha, on ju mučí. Liam ju mučí. Oni ju zajali. Ona ich prišla tam asi nejak vykantriť, už nepamätám si presne, a oni ju proste zajali. Tu oni sú nepriatelia dosť dlho a sú akože naozaj nepriatelia. Bolo ako elektrina. Prenikala do každej bunky v mojom tele. Zatiaľ, čo ja som ho prevrtala pohľadom. Čím dlhšie bolesť trvala, tým viac som ho nenavidela. Niekedy som nekričala a dokázala som sa rozptýliť tým, že som si predstavovala, ako sa vyslobodím z okov. Otrhnem mu hlavu od tela a jeho krv vytvorí na stenách majstrovské dielo vypracovanejšie než z rúk akéhokoľvek majstra. Snívala som o tom, že utečiem z tohto prekliatého miesta. Za sestrou, mojou rodinou. Len ona vo mne dokázala udržať smrteľníčku, hoci mám práve teraz nenávidela. Po odpovedi na otázku o nej som radšej vykríkla. Za nič na svete som nemienila odhaliť jedinú pravdu, po ktorej túžil. Chcel sa o nej niečo dozvedieť a mať spôsob, ako ma ovládať. Posledné storočie to isté robil aj Caden, ale nemienim vymeniť jedného pána za druhého. Nechala som teda Liama mučiť ma a opakovať rovnaké otázky, na ktoré som mu nedala žiadne odpovede. Miestnosť napokon ako vždy potemnela. Hrozilo, že moje telo to nezvládne. Nevedela som odhadnúť, koľko výbojov ešte vydržím. Pokiaľ však bude sestra v bezpečí, nezáležalo na tom. Tu na ňu som myslela naposledy, kým ma tá odporná bolesť odpálila a pohltila ma temnota. V prázdnote moja myseľ odplávala. Premietli sa mi dni, ktoré predchádzali môjmu zajatiu. Teraz akože si bude spomínať. Pristala som pred jej bytovkou. V betóne ostali praskliny, ale bolo mi to jedno. Ona sa snaží proste chrániť svoju rodinu, aby ju nemali čím vydierať.
Hej, čiže preto ona sa bráni vôbec niečo hovoriť. Ale aj ten jej milenec, šéf, ju v podstate vydiera. Hej, že majú na ňu tú páku, tú jej sestru. Niekoľko okolo idúcich zhyklo. Vytriešťali na mňa oči a rozutekali sa preč. Sotva odbilo 7 hodín ráno, no nemohla som čakať. Pretlačila som sa popri vrátnikovi a hľadala najbližší výťah. Vyšlo z neho niekoľko smrteľníkov, ponáhľajúcich sa do práce. Nemala som veľa času a rozbehla sa ku schodom, ktoré som brala po dvoch. Mohla som sa na poschode teleportovať, ale potrebovala som bežať a cítiť aj niečo iné okrem prachu a ničenia, ktorému som dopomohla. Neobťažovala som sa zaklopať a takmer som vytrhla dvere s pántou. Gabi s Rickom boli v kuchyni, akurát v tom najlepšom. Neskôr si musím vymyť oči bielidlom, ale teraz to bolo druhoradé. Čas bežal. Obleč sa, vyštekla som, schmatla deku z gauča a šmarila ju na ňu. Diana, čo tu robíš? Gabi vykríkla a rýchlo sa do nej zabalila. Rick pozrel na moje oblečenie a zjačal. Čo sa stalo? To je krv? Bola som takmer kompletne pokrytá mojou a Zekielovou krvou. Oči mi zčerveneli a kým stihol čosi namietnúť, prehovorila som na ňo. Okamžite odtiaľto odídeš, pôjdeš do práce a zabudneš, že si tu bol a čo si videl. Zaleskol som mu v očiach a prikývol. Pozbieral si veci a odišiel, nevnímajúc, že je nahý. Diana, pre lásku Božiu, čo sa deje? Prečo si sa mi tak skoro vlamala do bytu, asi celá od... Neodpovedala som, vybehla do predsiene a letela do jej izby. Sotva som sa dotýkala zeme a rýchlo otvorila dvere. S krikom ma nasledovala, no ja som v hlave počula len Cadenov hlas. Vyrútila som sa za ním a musela som bežať, aby som mu stačila. Vedel si to. Zhrúkla som, schmatla malú starodávnu vázu a šmarila mu ju do chrbta. Netrafila som. Od hnevu som nevládala mieriť. Rozbila sa mu pri nohách, až vtedy konečne zastal. Vedel si, že stále žije. Pomaly sa obrátil, spod kože mu vyskočila príšera a pripomenula mi, že nie je z tohto sveta. Oči mu blčali na červeno. Vyrútil sa na mňa a ukazoval pritom na mňa prstom. O krok som ustúpila a vystrela plecia. Vedela som, že je náladový a aj tak som sa zahrávala s ohňom. Ty, vyštekol, si práve zabila člena ruky. Bude sa nám chcieť pomstiť, vlastne všetci. Mal som plán, no ty si ho opäť posrala, pretože ma nedokážeš poslúchať. Predstúpil predo mňa a prinútil ma pozrieť sa na ňo. Držal si ma v nevedomosti. Celý čas si to vedel a ja som si myslela, že je to len rozprávka. Vedia to Alastair a s Tobiasom? Neodpovedal. Neodpovedal mi a uhol pohľadom. Jasné, že áno. Rozhodila som rukami a frustrovane vykrikla. Bohovia, Caden, nič mi nehovoríš. Ako dlho o nás ruka vedela? Čo? Ako dlho nás sledovali? Vieš, že kým si sa váľal bohovie kde, dvaja z nich ma vypátrali? Len na mňa štekáš príkazy a čakáš, že ťa budem slepo poslúchať. Chvíľu na mňa zízal a o sekundu na to mi bolestivo zvieral bradu. Hýbal sa tak rýchlo, že som to sotva postrehla. Naklonil sa ku mne a predsedil cez zaťaté zuby. A aj budeš. Ani na sekundu si neopováš myslieť, že máš nado mnou nejakú moc. To ja som ťa stvoril a keby nebolo mňa, zostala by z teba kôpka suchých kostí. Ona bola dakedy človek. Diana bola dakedy človek a ja už si nepamätám presne čo, ale nejak ju ten Caden premenil. A je z nej takáto príšera v podstate so schopnosťami. Ona vie ako keby vybuchnúť. Vymanila som si tvár z jeho zovretia s vedomím, že bude mať modrinu. Stvoril. Palelo ma v očiach. A pripomínaš mi to pri každej príležitosti. Ohrozil si nás, Caden. Nás, všetkých, vrátane mojej sestry. Čo mám teraz robiť? Už len pri jej zmienke si odfrkol. Na nej mi vôbec nezáleží. Nie je dôležitá. Ale pre mňa áno. Odvrkla som a strčila ho do hrude. Ani sa nepohol, ale v očiach sa mu niečo zmenilo. Mierne naklonil hlavu a chvíľu si ma premeriaval a napokon prikývol. To vidím. Ale ako ďaleko si ochotná zájsť preto, aby si ju udržala v bezpečí, keď jeden z nich je teraz mŕtvy. Príde sa pomstiť. Len pri pomyslení na to mi zohrala krv v žilách. Gabi sa nikto nedotkne a o to sa postaram. Bojovala by si s Bohom? Nebojovala. Vyhrkla som bez váhania. Zabila by som ho. Otvorila som skriňu. Gabi mala veci uhľadne usporiadané podľa farby. Napravo boli topánky, naľavo kufre. Jeden som vytiahla, hodila ho na posteľ a vedľa neho dva menšie.
Začala som strhávať veci aj s vešiakmi a hádzať ich dovnútra. Diana podišla ku mne a schmatla ma za ruku, aby ma zastavila. Čo sa stalo? Posrala som to. Otiahla som sa od nej a zvrtla sa späť k skrini. Prizerala sa, ako som si kľakla, schmatla niekoľko topánok a hádzala ich do kufra. Veľmi som to posrala, Gabs. Ide o to zemetrasenie v Ofaniu spred niekoľkých dní a burku v Ararieli. Zastala som, oprala sa o kufor a pozerala na ňu. Zízala na mňa s rukou na ústach. To nebola búrka, niečo sa vrátilo, presnejšie niekto, takže musíš odísť do ukrytu, ako sme plánovali. Kto sa vrátil? Dobalila som ju, zazipsovala kufre a pozerala sa na ňu, no ani sa nepohla. Gabi, obliekaj sa. Mlčky na mňa zízala a pritískala k sebe paplon. To je ako ráno, keď ideme do škôlky. Gabko náš sa ani pánovi nebude obliekať. Prečo do ukrytu? Kto sa vrátil? Gabi, som nikdy neklamala. Nemala som pred ňou žiadne tajomstvá. Na to sme mali medzi sebou až príliš hlboké puto. Od smrti našich rodičov sme tu boli jedna pre druhú. Navzájom sme na seba dozerali. Bola nielen moja sestra, ale aj najlepšia kamarátka a teraz ma znenávidí. Zabila som niekoho veľmi mocného, teda technicky som to neurobila, ale mám na sebe jeho krv. Kaden a ostatní si to myslia a to stačí. Ak je pravda, čo mi povedal, tak posledný žijúci boh je na ceste po moju hlavu. A teraz sa obleč. Zložila ruku, ústa mala mierne pootvorené. Ja viem, prosím ťa, posluchni ma. V ukryte ti nič nehrozí. Je to jediné miesto, o ktorom Kaden nič netuší. Nezabudni, čo som ti kázala. Musíš si prefarbiť vlasy, zmeniť štýl, nepoužívať svoje skutočné meno ani doklady. Odložila som ti tam niekoľko kreditiek. Počkáš, kým po teba neprídem? Ako sme si to nacvičili. Lenže my sme to nacvičovali i pre prípad, že by som opustila Kadena a nie, že by ma lovil prastarý boh. Mlčala, ale v očiach som jej zbadala paniku. Napokon sa pohla ku komode, odhodila paplón a začala sa obliekať. Menšie kufre som si dala pod pazuchy. Keď som vyšla z izby, zavolala som na ňu. Vezmi všetky fotky, musíme. Diana, a čo bude s Rickom? Prerušila ma v teplákoch, obliekajúci tričko. Na to si sadla, na pohovku s nohami pod zadkom. Túto otázku som čakala, súdiac podľa jej výrazu. Stále spracovávala, čo som jej povedala. Vravela som ti, že je to len krátkodobé. Povedala som vyrovnane. Prečo? Prečo by malo byť? Dobre, vieš prečo? Odvrkla som, hoci som nechcela. Nekrič na mňa, takisto kričala a rozhodila rukami do vzduchu. Znovu mi nedávaš na výber. Si mi predstaviť, ako po sebe vrieskajú, hlavne segry. Obrátila som sa k nej a dala si ruky v bok. Tak prepáč, je to nevyhnutné opatrenie. Práve, že sa pokúšam dať ti na výber, pretože ja na výber nemám. Ukázala na mňa prstom. Keby si chcela, tak by si mala. Ako, Gabi? Máš vôbec poňatie, aký je silný? Tušíš, akú má moc nad inozemou a nado mnou? Áno. Bavili sme sa o tom, že od neho odídem, ale bol to len sen. Ako by som mohla? Mrzí ma, že sa musíme sťahovať, dobre? Snažím sa ti dať aspoň náznak normálneho života. Preto, čo si urobila, nebude môj život nikdy normálny. Jej slova boli ako facka. Zdvihla som hlas, ukázala si na hruď a potom na nej. Preto, čo som urobila? Myslíš tým, že som ti zachránila život? Ako sa opovažuješ? Obrátila sa a dala si ruku na čelo. Zachránila si mi život, som si toho vedomá a cením si to, ale za akú cenu, Di? Neustále sa sťahujem, mám plno tajomstiev, prichádzaš v skrvavenom oblečení a tie príšery. Ale čo tvoj život a tvoje šťastie? Odmlčala sa a ukázala na kufre. Toto nie je život ani pre teba, ani pre mňa. Rozhodila som rukami, pichalo ma v hrudi, jej slová ťali do živého a ja som krvácala. A čo mám robiť, Gabi? Čo odo mňa čakáš? Mne sa tá kniha, teraz sa mi to tak keby zase oživuje. Toto bolo dobré, bolo to napínavé a bolo to dobrodružné. Odíď od neho. Či tomu veríš alebo nie, si rovnako silná ako on. Síce ťa stvoril, ale vložil do teba kúsok seba. Musíš sa mu vzoprieť alebo aspoň o niečo bojovať. Nemôžem. Prečo? Pretože ak sa pošmyknem a niečo poseriem, pôjde po tebe. Zlomil sa mi hlas, v ktorom som mala milión emócií. Zahmelo sa mi pred očami, ale bola to pravda, čistá pravda. Nemôžem ťa stratiť, zničilo by ma to. Potriasla hlavou a do očí sa jej nahrnuli slzy. Lenže ja to už ďalej nezvládnem. Viem, že ma miluješ, ja teba tiež, ale nemôžem byť dôvodom tvojho utrpenia. Boli ma vidieť, že s ním zostávaš len kvôli mne.
Chcela som, aby sme obe boli šťastné. Nemôžeš ma chrániť na veky. Ak nemôžem normálne žiť, nemá zmysel zachraňovať ma. Pokývala hlavou. Pôjdem do ukrytu, ale potom končím. Robíme to celé storočia a už som unavená. Nebaví ma to. Ak je cena za moju slobodu prizerať sa, ako sa z mojej sestry stane. Odmočala sa a mne sa srdce lámalo na kúsky. Ruky som tuho zvierala do pesti. Dopovedz, ako sa stanem čím? Neodvratila sa, no v očiach som jej videla rovnakú bolesť, aká zožierala aj mňa. Zovrala ústa do prísnej čiarky, ale keď prehovorila, hlas mala pevný. Ako z mojej sestry stane príšera. Pomaly som prikývla a sklopila zrak. Tak už vieš, prečo som ti nepovedala, čo som urobila. Do očí sa mi nahrnuli slzy a izba sa mi rozmazávala. Príšera. Mala pravdu, no ak som mala byť príšera, v poriadku. Utrela som si stopy slz a podešla k nej. Z pošvy v plecniaku som vytiahla dýku, zatratenie a podala jej ju. Preskakovala pohľadom z dýky na mňa. Schmatla som ju za ruku a dýku jej strčila do dlane. Ak príde na najhoršie a nevrátim sa po teba, použiju. Nezabudni, čo sme nacvičovali. Do rozkroku, stiehna, hrdla alebo oči. A keď ju použiješ, musíš to myslieť vážne. Ešte raz som na ňu pozrela a snažila sa zapamätať si jej šťastnú tvár plnú života. Chystala som sa urobiť niečo, čo nás obe buď oslobodí, alebo ma zničí. Chcela som si ju pamätať, pritiahla som si ju k sebe, poboskala na čelo a šepla jej do vlasov. Prepáč, že máš kvôli mne taký strašný život, ale nezabúdaj, že ja ťa veľmi ľúbim. Bez slova som sa otočila a odišla z bytu. Sotva som opustila budovu, zazvonil mi mobil. Čo je, vyštekla som, až okolo idúci nadskočili. Našli sme cestu dnu, vráť sa na Novas, povedal Tobias, príkro a stručne. A skôr než som mu stihla odpovedať, zložil. Obrátila som sa a naposledy sa pozrela na bytovku. Ako by som dokázala vidieť cez steny. Okolo nôh sa mi kúdolil čierny dym a obalil mi telo predtým, než som zmizla. Bol to náročný deň. Stihla som sa hádať so Zekielom, s Kejdenom a napokon aj s Gabi. Práve sme sa nachádzali v hotelovom apartmáne v Ararieli, kde bývali ambasádori, ktorých sme plánovali dostať. Oni mali informácie a boli našou priepustkou na zhromaždenie. Tobias v podobe nebešťanskej ženy stal v skrvavenej miestnosti. Oni sú shapeshifteri ešte ku tomu. Práve sa natiahoval a kutikom oka som zbadala, že Alastair robí to isté. Opakom ruky som si utrala krv z tváre a spomenula syna smrteľníka, na ktorom som si pred chvíľou pochutnávala. Na ich žeria. Nezabíjala som celé roky, ani som poriadne nekonzumovala a cítila som sa, ako by moje telo poháňalo teplo. Z časti, ktorá nebola smrteľná, som ten pocit milovala. Tobias na mňa pozrel a zatiahol. Neksichti sa tak. Ak chceš prežiť čo je len sekundu s ním, budeš potrebovať každý kúsok sily. Prikývla som, ja viem. Krvilačnú Dianu mám najradšej, prehodil Aster. Nevšimla som si ho a dojedla smrteľníka, ktorým som sa mala stať. Snažila som sa prehrať si v mysli jeho spomienky. Len čo som sa dozvedela všetko potrebné, zmenila som sa z mojej elegantnej ženskej podoby na priemerného chlapa menom Henry. Napravila som si oblek a uistila sa, že na ňom nemám ani kvapku krvi. Stretnutie sa koná o pol hodinu. O 5 minút nás vonku počká auto. Budú tam všetci členovia rady smrteľníkov Ruky a on. Tobias sa napriek krajšej podobe zlovesne usmiel. Dobre. Alastair prekročil niekoľko tiel a postavil sa predo mňa. Nezabúdaj na náš plán. Musíš ho rozptýliť, zabaviť. My zatiaľ pohľadáme knihu. Prikývla som a súhlasila s ich plánom. Nevedome si šuchajúc dýku zatratenia, pripevnenú na stehne. Usmiala som sa v novej podobe, samozrejme. A o to celý čas ide nájsť Azraelovú knihu. Podľa bájí v tej knihe je návod, ako zabiť Boha. Preto to tak chcú. Preto to ju tak chcú nájsť. No. Tá kniha má prebal svoj, ktorý už ani neviem, ako vyzerá, pretože tá kniha je tak nádherná, že ten prebal bol fakt zbytočný. Má to ešte aj ilustrácie, tá kniha. Hej. Bolo to veľmi pekné. Bolo to spicy a má to aj mapu. Čo si veľmi ceníme. No, takže, ak sa vám páčilo
moje dnešné čítanie, tak mi to dajte vedieť v komentároch. Budem rada, ak budete aj zdieľať tieto moje nové videá. A ja budem vedieť, že mám teda točiť ďalej a že vás to baví. Takže sa vidíme u ďalšieho videa.